Dobrý deň. V tomto videu si ukážeme, ako vložíme do priestoru na BlueKiwi materiál z túlu. Materiály z túlu vám vrele odporúčam, pretože netýka sa to len 5 prírodovedných predmetov, pre ktoré je vlastne vytvorená planéta vedomostí, ale je tam množstvo materiálov, ktoré vytvorili učitelia, ktorí majú aj rôzne iné aprobácie. To, čo je pre vás veľmi dôležité, že do túlu sa viete prihlásiť pomocou tých kódov, ktoré využívate aj na prihlásenie sa do Wikipédie, čiže do BlueKiwi. Čiže sme sa rovnakým spôsobom prihlásili do túlu ako do BlueKiwi. Je tam obrovské množstvo materiálov, ktoré môžeme vyhľadávať rôznymi spôsobmi. Ja som sa rozhodol využiť ten najjednoduchší, to znamená, že do hľadáčika dám konkrétnu tému, ktorá ma zaujíma. Nech je to v tomto prípade lom svetla. A o chvíľočku sa mi ukážu všetky materiály, ktoré s touto témou súvisia. Vidíte, že tie materiály sú skutočne rôznorodé, ale nás zaujíma lom svetla. Konkrétne jedna daná téma. Máme ju. Je to materiál, ktorý vytvoril kolega Kazi, ktorý má skutočne obrovské množstvo túlov k dispozícii, nie len z fyziky. Čo sa týka túlov, máme rôzne možnosti. Buď označíme tento túl, že sa mi páči, buď si ho vieme zaradiť, buď ho vieme zdieľať, môžeme si ho vytlačiť, môžeme si ho prehrať, ale to si všetko ukážem. Takže nakopíroval som linku tohto príspevku na túle s názvom Lom svetla. Klikneme si na záložku. Zadáme tú záložku, čiže vložíme okopírovaný odkaz. Klikneme si vľavo do prázdneho bieleho priestoru. Objaví sa nám v našom texte názov túlu, odkaz na túl a je veľmi vhodné, keď k tomuto túlu napíšeme nejaké základné informácie. Tento materiál je naozaj výborný. Ak sme s našim textom spokojní, uložíme ho a zverejníme. Vpravo dole sa nám ukáže okienko, že zverejnenie prebehlo úspešne. A objaví sa mi úplne na začiatku, ako novinka, ako prvý materiál v poradí. Klikneme si na náš odkaz, ktorý sme tam vložili. Môžeme si uvedený materiál prehrať. Škoda, že tam ten Skype úplne nevypol. Vidíte, že tento materiál pozostáva z 12 slajdov. Výhoda tohto túlu spočíva v tom, že môžeme navzájom prepojiť rôzne multimediálne materiály. Spolu s prezentáciou zatiaľ vidíme, že kolega vložil do tohto príspevku materiály z planéty vedomostí. Ale je tam toho oveľa viac. Dôležité je, že nemusíte na spodnej lište preklikávať všetky materiály, ktoré máte otvorené, ktoré sú k dispozícii, pretože bez problémov viete vložiť nielen tieto multimediálne odkazy alebo odkazy na rôzne stránky, ale takisto online verziu, napríklad PowerPointu, alebo Wordu, alebo Excelu. V tomto prípade je to PowerPoint. Samozrejme, momentálne v tomto príspevku nie je dôležité, aby sme sa preklikali cez všetkých 12 strán. Len som vám chcel ukázať, aké veľké výhody tool ponúka. To je môj profil, ako vidíte. Môžeme odtiaľ výjsť. A k nášmu túlu pridať značky, aby sme ho vedeli čo najľahšie vyfiltrovať. Takže je to predmet fyzika.
Učivo lom svetla. Veľmi dôležitá značka je značka Tool. A náš odkaz na tento skvelý materiál môžeme uložiť. V prípade, že sa vám naozaj veľmi páči, každý like poteší. Veľmi dobré je, ak tento materiál, ktorý je naozaj hodnotný, vložíme priamo na svoje miesto. Želom svetla sa týka svetelných javov. Je tam priamo priečinok lom svetla, kam náš materiál uložíme. Máme to potvrdené. Odkontrolujeme si to, takže klikneme na dokumenty. Tu sa nám ukáže štruktúra našich dokumentov. Nájdeme si priečinok svetelné javy. 0 neznamená, že tam nič nie je. 0 znamená, že tam nie je žiadny samostatný príspevok, ale podpriečinky. A máme to. Prajem veľa úspechov pri vkladaní túlov.